Tak uplynul už nejaký čas, milé sestry, milí bratia, od chvíle, čo som bol vlastne ustanovený za kazateľa pre vaše zbory a 4 týždne, alebo možno aj trošku viac poznávam, ako to tu funguje, poznávam ľudí, mám taký plán, že postupne by som chcel navštíviť, ak ma pustíte samozrejme, ako k sebe, všetkých vás, zoznámiť sa, trošku preniknúť do toho, ako žijete, do vašich príbehov, do vašej duchovnej skúsenosti. Takže teším sa na to a keď sa ma ľudia pýtajú, že ako prežívam tie mesiace v kazateľskej službe, tie prvé, tak hovorím, že veľmi ma to naplňa, veľmi sa na to teším, mám radosť zo svojej služby a niektorým poviem dokonca aj to, že, ako som to hovoril aj na kazateľskom, kde bol Honza, že mám pocit, že som sa narodil pre kazateľskú službu na zbore. Že síce som na 25 rokov z nej nejak tak ako vypadol, cez službu redaktora, preceptora, v administratíve na Únii, ale že najlepšie sa cítim ako zborový kazateľ. A ja to možno tak trošku aj prirovnávam k tomu, ja som to včera takisto jednému z tých pánov tam hovoril, že mne to prípada tak, ako keď ste niekedy ako zvolení, alebo dosadia vás, ja neviem, za riaditeľa nemocnice, alebo primára a potom vás pošlú do praktickej ordinácie niekde do Týnište. Takže viete, prečo Týnište? To je nemocnica na okraji mesta. Takže doktor Sova tam išiel, nie? Potom, čo skončil ako byť primárom. A mne je medzi tými ľuďmi najlepšie. Fakt, ako ja sa cítim dobre a teším sa na to. A myslím si, že to môžem povedať aj za Alenku. Že vlastne tým, že teraz nemáme pri sebe deti, tak aj jej, aj mne, ale hlavne jej určitá starosť ako odbúda a o to viac sa potom môžeme venovať zboru, môžeme sa venovať ľuďom, takže naozaj ma to teší. A už keď som tak ako medzi ľuďmi, už keď som na tých zboroch, tak vlastne premýšľam znovu nad tým, že aká je tá cirkev, aké sú tie zbory, akú podobu majú. Pretože nejak som ju videl, keď som bol na Únii. Prišiel som, každú sobotu som bol na inom zbore, nepoznal som, ako takto, z videnia som poznal veľa ľudí, ale ja neviem, čím žije ten zbor, neviem, čo za príbeh sa skrýva za každým z tých ľudí, čo som tam videl v tých laviciach. A tak som prišiel, odkázal, mali sme spoločné agape, potom nejaké odpoludne, spoločné otázky, odpovede a išiel som domov. A vždycky som mal taký dobrý pocit z toho, jak tá cirkev funguje a tak ďalej, ale nevidel som do tých príbehov jednotlivých ľudí. A tak som sa rozhodol, to vám ešte donesiem, keď prídem niekedy inokedy k vám, pretože teraz prichádzame zo Všetíc, ale rozhodol som sa urobiť taký malý dotazníček pre členov. Čítal som taký inzerát v jednom časopise Evangelickej cirkvi, pretože oni si najímajú duchovných. Môžete dať inzerát do časopisu cirkevného, že napríklad zbor Benešov hľadá kazateľa. No a tam som čítal, že jeden malý pražský zbor hľadá vlastne kazateľa, hľadá duchovného, hľadá farára pre svoj zbor a bolo tam, že čo od neho očakávajú od toho kazateľa, aké podmienky by mal spĺňať, aby sa stal kazateľom v ich zbore a čo mu ponúkajú. Tak ja som sa rozhodol, že zatiaľ v Sedlčanoch a v Příbrami som to tak akoby urobil, že rozdal také papieriky členom a mali napísať, čo čakáte od nového kazateľa a čo mu ponúkate. A asi 20 odpovedí som už dostal a veľmi sa mi to páči, ja si to tak ako spisujem a premýšľam, ako naplniť tie očakávania a ako pracovať aj s tým, čo mi tí ľudia ponúkajú. A je to veľmi zaujímavé. Ale mám jednu takú ako odpoveď od jednej sestry zo Sedlčan. Ja
ona mi to tak akoby podala do rúk, ja som si to tam ako prečítal, hlavne to, čo mi ponúka, a ona tam napísala spoustu problémov. A požadovali samozrejme, pastoráciu, požadovali záujem, požadovali návštevy, požadovali veľa takých ako vecí, aby som bol parťákom pre nich a tak ďalej. Takže môžete premýšľať už dopredu a ja donesiem potom najbližšie, alebo pošlem to po niekom, pošlem vám, aby ste mi to vyplnili, pretože chcem aj od vás, benešovských, vedieť, čo vlastne očakávate od svojho kazateľa. Takže dúfam, že mi takisto pekne napíšete, alebo pošlete to aj SMS-ko, to je jedno, ale že to spousta problémov, to sa mi strašne páčilo. Pretože všade tam, kde sú ľudia, kde ľudia spolu nejak ako vstupujú do tých vzťahov a väzieb, tak samozrejme, že sa vyskytujú aj problémy a my sme tu na to, aby sme ich spoločne nejak prekonávali a učili sa žiť jedni s druhými. Takže ja by som rád niekedy vedel, ako vy vnímate svoj zbor, ako vnímate cirkev, aká je realita vlastne benešovského zboru. Zatiaľ to neviem. Môžem predpokladať a tak ďalej, ale zatiaľ to neviem. Ale či chceme, či nie, a o tom chcem dnes s vami hovoriť, tak cirkev mala a vždy má a bude mať dve tváre. Jedna tvár bude taká akoby tá, a ona sa tak profilovala, tá cirkev od začiatku, odkedy vznikla pred 2000 rokmi, že ja vám to ukážem na knihe Skutky apoštolov, tie dve tváre cirkvi. Tá jedna je v Skutkoch 2. kapitole, takže ak máte Bibliu, otvoríte si knihu Skutky 2. kapitolu, tak tam je opísaná jedna podoba cirkvi. A ja vo svojej Biblii v 2. kapitole, to je od verša 43, tak vo svojej Biblii v 2. kapitole mám jednu podobu cirkvi s nadpisom Ideálny život veriacich. Takže tá podoba cirkvi je ideálna. Ideálna podoba cirkvi, vám prečítam o chvíľku, jak tá ideálna podoba cirkvi vyzerá. A keď chcete zažiť ideálnu cirkev, tak nesmiete ísť v sobotu do zboru. Musíte len čítať to, čo je tam napísané. Aj to je ideálna podoba cirkvi. Nesmiete ísť v sobotu do zboru, len si čítať to, čo tam píše Lukáš vlastne. A on tam píše toto. Všetkých sa zmocňovala bázaň, lebo prostredníctvom apoštolov sa dialo veľa zázrakov a znamení. Všetci, čo uverili, boli pospolu a všetko mali spoločné. Predávali svoje pozemky, majetky, rozdeľovali z toho všetkým podľa toho, kto koľko potreboval. Deň čo deň svorne zotrvávali v chráme, po domoch lámali chlieb a spoločne jedávali pokrm s radosťou a úprimným srdcom. Chválili Boha a tešili sa priazni celého ľudu. A Pán deň čo deň pridával k ich spoločenstvu tých, ktorí mali byť spasení. Krásne, nie? Páči sa vám to? Vyzerá, že podľa toho textu všetko fungovalo ako hodinky. Vedenie zboru, vedenie cirkvi konalo veľké zázraky a znamenia, členovia žili ako jedna rodina, všetko mali spoločné, väčšinu času trávili v zbore, nie? Spoločne sa stretávali po domoch a večeru Pánovu nemali raz za štvrť rok ako my, ale mali ju každý deň. Každý deň. A celý ich život bol jedna veľká oslava Pána Boha. A to najdôležitejšie, čoraz viac ľudí im telefonovalo, my chceme biblické vyučovanie a chceme byť pokrstení. Krása, ideálne. A potom máme ešte v 4. kapitole niečo podobné, kde sa hovorí o spoločnom vlastníctve veriacich. To znamená, mali spoločný majetok a tak ďalej, nikto netrpel núdzu, všetko mali spoločné. Ale znovu hovorím, ak chcete snívať o ideálnej cirkvi, nesmiete čítať knihu Skutky ďalej. Od 4. kapitole. Musíte zostať pri tej 4. kapitole. Nesmiete čítať, čo sa dialo ďalej. Viete prečo? Pretože už o pár riadkov ďalej sa ten obraz ideálnej cirkvi začína trhať. Dostáva trhliny.
Pretože prichádza prvý podvod. Skutky 5. kapitola 1 až 11, príbeh o Ananiášovi a Zafire. Viete, čo sa stalo? Predali pole, doniesli a takto odložili si časť toho, čo získali, väčšinu asi donesli, položili apoštolov k nohám, no a zatajili, že vlastne si niečo nechali pre seba. Tvária sa, že odovzdali celý majetok, čiže určitý podvod alebo určité pokrytectvo, dalo by sa povedať. V ďalšej kapitole nasleduje prvé delenie. Prvé delenie toho zboru, tej cirkvi, že delia sa na Grékov a na Židov. A prvý problém, tam je napísané prvé sťažnosti, český preklad hovorí, že začali si sťažovať na bratry. Takže prvá sťažnosť. Niečo nefunguje. A to, čo nefungovalo, bolo, že tie vdovy po tých gréckych prozelitoch mali pocit, že pri agape nedostanú od sestry koláče. Že koláče dostanú len tie židovské ženy, alebo vdovy. Čiže sestra upiekla koláče len pre jednu skupinu ľudí v zbore. A to bol problém. To bol problém. Prichádzajú prvé vieroučné nezhody. Pretože riešia sa konkrétne podmienky krstu a zvolávajú prvý koncil do Jeruzalema, pretože majú vieroučný problém. A ten vieroučný problém znamená, musia sa stať pohania najprv Židmi, aby sa stali kresťanmi potom, alebo z pohanov môžu byť kresťania bez toho, aby zachovávali niektoré židovské zvyky. To je veľká téma na diskusiu a samozrejme na rozkol. No tak zvolávajú mimoriadnu konferenciu, zvolávajú delegátov zo všetkých zborov a idú riešiť prvý vieroučný problém. No a to, čo ma mrzí asi, alebo na čo sme citlivejší najviac, sú prvé vzťahové problémy. A viete, medzi kým nastávajú prvé vzťahové problémy? Vo vedení cirkvi. Medzi Pavlom a Barnabášom. O Jana Marka. Pavel hovorí, ja ho so sebou brať nebudem. No a Barnabáš je empatický, má rád Jana Marka, tak hovorí, ja si ho zoberiem, no ale tým pádom nemôžeme tvoriť jeden tým, musíme vytvoriť dva misijné týmy. Ideálna cirkev, ak to zopakujem, má spoločný majetok a o niekoľko kapitol ďalej sú tu podvodníci. Ideálna cirkev má spoločné agape hostinu, lenže jedna skupina sa cíti zanedbávaná a je problém. Ideálna cirkev má spoločné učenie a o niekoľko kapitol, ako som hovoril, zvolávajú mimoriadnu konferenciu a riešia vieroučný problém. Ideálna cirkev má ideálne vzťahy a jednotnú misiu a zrazu tu máme rozkol medzi dvoma ľuďmi, výraznými osobnostiami, a tá jednota aj vzťahová sa trošku narušuje. A tak ten ideál sa začína meniť na realitu. A aj prvokresťanská cirkev, ak čítate ďalej skutky, sa dostáva do stavu reálnej cirkvi. So všetkým tým, čo je ľudské, so všetkou tou človečinou, so všetkými narušenými vzťahmi a tak ďalej a tak ďalej. A ja si dovolím tvrdiť, že je to dobré. Že ľudia, alebo takto, že skutky nemajú len 4 kapitoly, ale že ten reálny príbeh pokračuje ďalej, pretože my potrebujeme vidieť, aká bola reálna cirkev aj kvôli tomu, aby sme videli, že my takisto žijeme v reálnej cirkvi. Niekto vyjadril, že takými latinskými dvoma slovami, že cirkev je taký corpus mixtum. Viete, čo je korpus? Korpus, keď sestra pečie bábovku, tak ona to vysvetlí, čo je korpus. To je tá nádoba, do ktorej sa tá bábovka dáva. No a mixtum, to vieme, mix. Aj to používame aj my. Namícháme tam všechno možné. Čiže myšmaš, taký myšmaš. Čiže cirkev je taký myšmaš. Je to corpus mixtum, je to telo, kde je namiešané všeličo možné. A ako jeden brat mi raz povedal, možno, že si to občas pomyslel niekto z vás, že byť v cirkvi by bolo také krásne, keby v nej neboli ľudia. Keby v nej neboli ľudia. A ja som poznal jedného staršieho zboru zo Slovenska, ktorý keď sa stal starším zboru, tak verejne vyhlásil,
dajte mi 10 prázdnych lístkov, na ktoré môžem napísať mena tých, ktorých by ste hneď mohli vylúčiť, ktorých by som nechcel v tom zbore a uvidíte, jak nám tu bude dobre. Keď 10 ľudí hneď vylúčime. Nie, to nebolo v Benešove, to bolo na Slovensku. Hej, my keby sme 10 ľudí, tak nezostane nikto. A on mal ten brat problém práve s tým, že zdalo sa mi, že tá reálna cirkev ho trošku rušila. Hej, že tam chodili ľudia, o ktorých si on myslel, že tam nepatria. Ale my tu nie sme na to, aby sme rozhodovali, kto áno, kto nie. Cirkev je Kristova nevesta, aj zbor je Kristovo telo, do ktorého on povoláva ľudí, nie ja. Ani ja ako kazateľ nemôžem rozhodovať, kto sem patrí a kto nie. Ale tým sprievodným a tým bolestným znakom tej reality, toho mixu, sú odchody členov cirkvi. To je taký ten radikálny postoj ľudí, ktorí už trebárs ako sa necítia trebárs v tom spoločenstve dobré a tak odídu, alebo pre nejaký závažný, ale väčšinou, ktorí odídu. A tá naša štatistika cirkevná, a to musíme pripustiť úprimne, a ja to nebudem tajiť ani v kázaní, naša celocirkevná štatistika hovorí za posledných 60 rokov, čo sa to tak akoby počíta, že vlastne z 10 pokrstených ľudí v tom roku nám 4 odídu. Buď sa stratia, buď zomrú, alebo proste sú vylúčení, alebo sami odídu. Hej, čiže z 10 4 ľudia vlastne odídu. Čiže ročne pokrstíme, ja neviem, 100 000 ľudí, hej, ale 40 000 nám cirkev opustí, stratí sa, alebo zomru. Takou bolestnou ako kapitolou je možno ešte z toho počtu to, že nám častokrát odchádzajú mladí ľudia z cirkvi a ja som sa kedysi touto témou zaoberal, odchodmi členov cirkvi na Slovensku, takže preto som sa dostal k určitým materiálom a chcem vám teraz povedať, čo mladí ľudia v Amerike, medzi ktorými sa robil taký prieskum medzi mladými adventistami, dávali ako 5 takých dôvodov, pre ktoré z cirkvi odišli. Ten prvý bol odsúdenie. Ten prvý dôvod bol odsúdenie. To znamená, my sa necítime zborom prijatí. Hej. Cirkev je chladné miesto. Cirkev je miesto bez priateľskej atmosféry. Prídeme tam a nikto si nás nevšíma. Ten druhý dôvod mali, pre zbor nie sme dôležití. To znamená, ten zbor nechápe naše potreby, má nedostatok aktivít a programov, kde by my, mladí ľudia, sme sa mohli angažovať. Netolerancia bola na 3. mieste. To znamená, v zbore je príliš veľa ľudí, ktorí poukazujú na hriechy tých druhých, alebo vyznávajú hriechy tých druhých a nie vlastné. Vyznávajú hriechy tých druhých. Ten 4. dôvod, to bol taký sebakritický, naša vlastná pohodlnosť. A mladí povedali, my sme takí celkom ako unavení po tom týždni, takže v sobotu si radšej ako zostaneme doma, pretože sa nám nechce do toho zboru, takže priznali to. A potom boli tam aj rôzne okrajové dôvody, treba zvieroučené a tak ďalej. A môj vlastný výskum, ktorý som robil, keď som končil vlastne teologický seminár, že na Slovensku od roku 90 do roku 2000 odišlo z cirkvi asi 185 ľudí. A ja som mal adresy, kontakty na všetkých, tak som im napísal taký dotazník, kde som zisťoval príčiny. A zistil som, že vlastne 60% všetkých ľudí, ktorí odišli z cirkvi, odišlo kvôli vzťahovým dôvodom. Nejakých 30 alebo 35 odišlo akoby kvôli určitým, ale neboli to priamo akoby vzťahové dôvody, ale odišli kvôli iným dôvodom, podobným vzťahovým, ale len malá skupina ľudí odišla kvôli nejakým dôvodom vieroučným. Takže vzťahové dôvody sú príčina číslo 1, pre ktoré ako ľudia väčšinou akoby odchádzajú z cirkvi. A samozrejme, že
my sme sa len na chvíľočku dotkli tej reality a nechcem byť nejaký negativistický, je sobota, máme sa tešiť z toho, ale existuje realita, ktorá mňa naopak teší. A vždycky ma tešilo a bude tešiť, keď budem vidieť, a ja som to hovoril aj v tom zdieľaní ráno, že aj po 2000 rokoch sa stále nájdú ľudia, ktorí prežívajú radosť z poznávania Pána Boha. A že nakoniec sa rozhodnú pre Pána Boha. Rozhodnú sa pre krst, rozhodnú sa vstúpiť do cirkvi, rozhodnú sa slúžiť. To je realita, ktorá je takisto veľmi potešujúca. Nielen tie negatívne veci, ale potešujúce, že Pán Boh stále povoláva aj do cirkvi nových ľudí, že oslovuje vlastne ďalších a ďalších ľudí. Teší ma, že ste dnes tu? To je to je úžasné, že sa vlastne ako každú sobotu stretávame spoločne. Ja som kedysi čítal o jednom poľskom kňazovi, ktorého sa pýtali, mal plný kostol ľudí v nedeľu a jeho sa pýtali, že ako, čím dosiahne, že má v nedeľu ako plný kostol ľudí. A on hovorí, viete čo, ja neviem, ja zazvoním a ľudia prídu. A to je ten zázrak vlastne, že ich nenútite, neprídete, nevyháňate ich z domu, aby prišli do kostola alebo do zboru. Proste zazvoníte a ľudia prídu. Takže mňa teší aj to, že ste dnes tu a že chodíte pravidelne do spoločenstva. Je to veľký dar. Prečo sme vlastne v cirkvi? Prečo vlastne chodíme do zboru? Možno by bolo zaujímavé urobiť taký prieskum, keby som sa každého z vás pýtal, prečo ako chodíte do zboru, prečo ste tu. Ostali ste v nej a máte na to dôvod a to je skvelé. Samozrejme, my sa nikdy nevyhneme tomu, že ľudia aj odídu z cirkvi. Ja som tiež odišiel z tej pôvodnej cirkvi, v ktorej som vyrastal a nikoho neobviňujem. A nemá to žiadnu vzťahovú príčinu, samozrejme z mojej strany. Nebolo to vždycky jednoduché. Ja viem, čo prežívajú ľudia, ktorí tú cirkev opúšťajú. Nie vždycky, možno aj my sme sa k ním zachovali správne, keď žili. Ale ja chcem prejsť ešte k jednej otázke, a to je, prečo zostať v cirkvi. A tiež by som chcel vedieť, že čo by ste povedali človeku, ktorý je tak jednou nohou už na okraji tej cirkvi. A čo by ste mali povedať, prečo by mal ostať v tej cirkvi? By som bol niekedy zvedavý, ale niekedy povieme, no ten zbor ťa potrebuje. Ak tam nebudeš chodiť, budeš nám chýbať, bude tá jedna lavica prázdna. Dúfam, že nikto nepovie, že no, cirkev príde o desiatky, keď odídeš. To by nebolo veľmi dobre, keby sme takto ako reagovali. Niekedy povieme, cirkev to je taký bezpečný prístav vo svete a hovoríme o Noémovej arche, o tých uhlíkoch, ktoré sa nesmú oddeľovať, pretože keď sú uhlíky spolu, tak vtedy vydržia dlho a tak ďalej. Ale ja neviem, či sú to tie najsprávnejšie odpovede, pretože možno celá tá otázka je nesprávne položená. Že možno nie je ani tak dôležité ostať v cirkvi, ako ostať v prvom rade v Ježišovi. Byť v ňom. Pretože ja som do cirkvi vstúpil nie predovšetkým preto, aby som bol adventistom, ale pretože som uveril v Krista a hľadal som ľudí, ktorí ho nasledujú a berú Bibliu vážne. Takže ja si s tým krstom, ktorým sa rozhodujem nasledovať Krista, beriem vlastne aj taký bonus. A to je cirkev. To je konkrétny zbor. A je to tak, ako keď sa ženíte, vydávate, beriete si nevestu, ženicha, tak s nimi si beriete aj rodinu a nevyberiete si, keď sa to tak zoberie, nie? Vy si beriete, tam si môžete vyberať, nie? Nevestu, ženicha, ale akých majú rodičov, akých majú súrodencov a celú rodinu, tam veľa možností na výber nemáte. Je to bonus, ktorý dostanete. Či sa vám to páči, alebo nepáči. Takže, ale keď už máme aj na tú otázku, prečo zostať v cirkvi, tak keď sa vrátim znovu k tomu prieskumu tých mladých ľudí, tej istej prieskumnej vzorky,
tak oni uviedli 4 dôvody, prečo zostávajú v cirkvi, prečo neodišli ako ostatní rovesníci, dajme tomu. Hej. Na prvom mieste, prečo ostali v cirkvi adventistov, uviedli: ostali sme kvôli učeniu cirkvi, konkrétne kvôli tomu, že adventisti berú vážne Bibliu. A to nás drží v tej cirkvi, že adventisti berú vážne Bibliu. To druhé, ostali sme, pretože v nej sme boli vychovávaní a nevieme si predstaviť, že by sme z tej cirkvi odišli niekde inde. Je to cirkev, na ktorú sme zvyknutí. Hej. Vychovávaní sme. Aj keď nie je ideálna, ale proste je to naša rodina duchovná, je to náš domov. To tretie, je to náš vzťah k Bohu. A ten vzťah k Pánu Bohu prekoná všetko. Prekoná aj tie problémy, ktoré v tom zbore občas sú, a to, že tá cirkev nie je ideálna. A pre mladých ľudí najdôležitejšie oni vnímali, že sú vzťahy, priateľstva, ktoré tam majú, rovesníci, s ktorými môžu žiť a fungovať. Takže uvádzali aj ďalšie dôvody, ale dominovalo v nich to, že prajeme si náboženstvo, ktoré je založené viac na vzťahoch ako na dogme, kde je prijímajúce priateľské spoločenstvo, kde sa môžeme zapojiť do zborového života, kde sú inšpiratívne kázania, kde sú dobré vzory v tých starších, ktorí nás neokrikujú. Inak včera, alebo vidíte, koľko zážitkov mám z rozhovorov s ľuďmi, a stretol som tam jedného mladého muža, ktorý bol pred nejakým časom pokrstený, a on sa mi tak zdieľal so svojimi skúsenosťami, keď prišli ako zo sveta, povedzme to takto, ako do zboru, a on hovorí: prišiel som, ja neviem, po niekoľkýkrát už do zboru, a hovorí, bol tam jeden brat, no a ja som tak ako za ním prišiel a hovorím: tak ako sa máš, brat? A on, ten starší brat, sa tak akoby na ňo pozrel, tak ako prísne, a hovorí: ty mi nebudeš hovoriť brat, lebo že ešte není pokrstený. Ten mladý ešte nebol pokrstený, takže on ešte není jeho bratom. Tak si predstavte, ja som tomu nemohol uveriť. Takže ja si neviem predstaviť, že by u nás v cirkvi bol taký človek, ktorý keď mu mladý muž podá a osloví ho brat, že by povedal: ty ma nebudeš oslovať brat. Ale vidíte, našiel sa taký človek. A ten mladý muž napriek tomu sa nechal pokrstiť, prehrízol to nejak, strávil to, aj keď ho to bolelo, on mi hovoril, že si nebol istý, ale na 3., 4. návšteve, keď sa s niečím takým stretnete, tak máte chuť ostať, nemáte chuť povedať: ja na vás kašlem, tak si tam žite nejaký taký svoj život bratský. Tak to sú také veci, ktoré ako zamrzia, a je niekedy zázrak, že aj napriek tomu tí ľudia v cirkvi ostanú. Takže dôležité je nie to, čo nás drží v cirkvi, ale dôležité je to, čo nás drží v Ježišovej blízkosti. A práve on mi hovoril, to, že som uveril Ježiša, tak ma držalo a pomohlo mi prekonať aj takúto negatívnu skúsenosť. Takže mňa až tak netrápi. Trápi ma to, samozrejme, že ľudia odchádzajú z cirkvi. Ale oveľa viac by ma trápilo, ak by odišli od Krista. Pretože aj to sa stane, že niekedy ľudia povedia: ja s cirkvou adventistov nechcem mať nič spoločné, pretože, a teraz vymenujú, musím platiť desiatky, neverím v to. Hej. Ale potom vy zistíte, že oni nie, že odišli od cirkvi adventistov, ale oni sa vzdialili úplne od Pána Boha. A prestali vôbec akože s tým duchovným životom. A pamätáte si, jedno miesto v Biblii hovorí, Ježiš sa pýta po takej tvrdej reči, ktorú mal, tak sa pýta: aj vy chcete odísť? Viete, Ježiš mal takú tvrdú reč a odišli od neho učeníci, pretože Ježiš sa pripodobnil k telu a pre nich to bola taká tvrdá reč. Kto by ma počúvať, odišli od neho, a on sa tak ako naklonil k tým svojim učeníkom a hovorí: aj vy chcete odísť preč? A on len vlastne inými slovami im hovorí: ostaňte pri mne. Napriek tomu, že nie vždy rozumiete tomu, čo hovorím, ale ostaňte aj navzájom spojení. Aj keď tvoríme taký ten myšmaš, také mixtum, corpus mixtum,
A nemusím si vždycky s každým rozumieť v tom zbore. Niekedy sa ten človek na mňa tak ako krivšie pozrie, niekedy sa mi zdá, že ma ignoruje, proste nesadneme si a tak ďalej. Ale Kristus akoby hovoril, aj vy chcete odísť pre tieto príčiny. Ja by som chcel, aby ste ostali spolu vo mne, aby ste ostali spoločne ako jedno telo. Na záver vám chcem povedať, že som ďaleko od toho, aby som Ja som bol pokrstený v roku 1987 v marci, to znamená v cirkvi som 37 rokov. Kazateľom som 33 rokov. Som ďaleko od toho, aby som si idealizoval cirkev. To už ako nie som v nej pár mesiacov alebo rok. Takže som ďaleko od toho, aby som si idealizoval cirkev alebo zbor. Ale nechcem sa nikdy vzdať ideálov, ktoré sú v písme, o ktorých sme čítali, o tej ideálnej cirkvi. A vždycky chcem mať taký ten obraz tej cirkvi, ktorá, aspoň aby sme k tomu ideálu smerovali, približovali sa. Na záver vám chcem prečítať z jednej knihy od Johna Stotta, ktorá sa volá Rok z Biblii, jednu pasáž s názvom Rysy živé cirkve. Rysy živé cirkve. A budem citovať. Pred niekoľkými rokmi som sa v hlavnom meste, píše ten John Stott, to bol evanjelikálny kazateľ, ktorý pôsobil v Londýne. Mám rád jeho knihy, mám rád jeho kázania, on už zomrel. A čítal som od neho túto pasáž. Pred niekoľkými rokmi som sa v hlavnom meste jednej latinskoamerickej krajiny zoznámil so skupinou kresťanských študentov, ktorí odišli z cirkvi, mladí ľudia. A oni sa nazývali ako takí odháčkovaní kresťania, nezávislí odháčkovaní kresťania doslova. Oni navštívili každú cirkev, každý zbor v meste a nepodarilo sa im nájsť, čo hľadali. A čo to bolo, čo hľadali? Hľadali cirkev, v ktorej, poprvé, sa vyučuje Biblia, po druhé, je to spoločenstvo, v ktorom panuje láska a ľudia sa jeden od druhého zaujímajú, po tretie, nájdú v cirkvi úprimné a pokorné uctievanie a po štvrté, ľudia v tej cirkvi alebo v zbore so súcitom oslovujú okolitý svet. A ja premýšľam, že čo by tí mladí ľudia našli v našom zbore, keby prišli sem dnes, alebo začali chodiť do Benešovského zboru každú sobotu. Veľmi by som si prial, aby po návšteve nášho spoločenstva povedali, ďalej už hľadať nebudeme, pretože tu sme našli všetko to, čo sme hľadali. Nebolo by to krásne? Našli sme spoločenstvo, kde berú vážne Bibliu a svoj život podriadili nasledovaniu Ježiša Krista. Sú to učeníci, nasledovníci Ježiša Krista v tom praktickom živote. Po druhé, kde panuje láska, kde panujú dobré vzťahy a ľudia sa jeden od druhého zaujímajú. Po tretie, kde majú inšpiratívne bohoslúžby a úprimne a pokorne uctievajú Pána Boha. A po štvrté, nie je im ľahostajné, čo sa deje v ich okolí a so súcitom oslovujú okolitý svet. Majú pekné vzťahy so susedmi, kde vidia, snažia sa pomôcť, prakticky byť k dispozícii. A preto by povedali, my už ďalej hľadať nebudeme. Skončili sme tu v tejto miestnosti, v tejto budove, pretože tu sme našli to, čo sme hľadali. A ja nemám rád slovo vízia. Ono je zaťažené, vizionárov máme všelijakých. Nemám rád ani to, keď sa hovorí vízia zboru, vízia cirkvi, ale ak môžem povedať, tak mám takú víziu. Podobnú, alebo takmer totožnú s tým, ako tí mladí ľudia, ktorí chodili po mestách a hľadali ideálny zbor alebo ideálnu cirkev. A toto je moja vízia. Zúžená do takých 4 bodov, ktoré som vám práve povedal. A ja by som ju chcel s Božou pomocou a spolu s vami vlastne do budúcnosti naplňať. Aj v tomto zbore. A veľmi by som si prial, aby to bola aj vaša vízia,
aby sme na nej pracovali nejak takto spoločne, aby ste sa pridali ku mne v premýšľaní a v modlitbách za to, aby aj Benešovský zbor a vy, konkrétni ľudia, vlastne ste mohli ponúknuť vlastne samých seba Pánu Bohu, aby vás aj mňa použil na naplňanie tej vízie, ktorú sme si požičali od tých mladých ľudí, od tých mladých kresťanov, od ktorých píše John Stott. Keď by nám Pán Boh k tomu pomohol, aby sme pri naplňaní vízie mali silu, motiváciu a keď by sme urobili čo najmenej chýb v tom, ako sa budeme správať k druhým ľuďom, k tým, ktorí chodia, či už nechodia a tak ďalej. A budem rád, ak sa pridáte. Amen. Amen.